Prosím vás, No, vy ste tu na dovolenke? hej, prečo? A aké je to byť v Thajsku? Nasadol som na palubu Dreamlineru a priamym letom sa za 11 hodín ocitol na exotickom Phukete. Z Čadoku môžete do Thajska letieť pohodlne priamo z Bratislavy, Brna či Ostravy a od januára dokonca aj z Prahy na Krabi. Ráno som začal s prchou s výhľadom a pokračoval návštevou miestneho trhu plného kulinárskych lahôd. Prešiel som sa historickým centrom mesta Phuket, objavoval fascinujúce buddhistické chrámy a na trhu som neodolal ani farebnému dračiemu ovociu. V národnom parku Khao Sok som splavoval rieku, kúpal sa so slonmi a zažil slonie wellness, kde sa slony natierajú bahnom a spoločne sa potom okúpeme v rieke. Neskôr sa presunul do hotela so súkromnou plážou, kde som ráno sledoval východ slnka a celý deň si užíval more a čerstvé kokosové orechy. Ak chcete zažiť niečo nezabudnutelné, určite odporúčam tiež výlet loďou na ostrovy Phi Phi a slávnu zátoku Maya Bay. Pred odletom som si dal ešte relaxačnú masáž v saloniku a užil si priamy nočný let domov. Čadok je momentálne jediný, kto ponúka priame lety medzi Slovenskom, Českom a Thajskom, čo vám ušetrí množstvo času na prestupoch.